Mestská knižnica v Žarnovici je jednou z najstarších inštitúcií fungujúcich v tomto meste. Píše svoju 116-ročnú históriu fungovania. Do dnešného dňa máme zapísaných 500 čitateľov. Práve v týždni knižníc sme zapisovali 500. čitateľa. A pre čitateľov máme pripravených 10 300 kníh. Okrem bežnej a základnej činnosti knižnice, ako je požičiavanie knižiek, robí táto inštitúcia aj osvetovú a vzdelávaciu činnosť pre deti škôl všetkého typu, ale aj besedy so spisovateľmi pre dospelých. Táto činnosť sa vždy zintenzívni, hlavne v marci, mesiaci knihy. Tento rok pribudla tretia prezentácia o našej slovenskej známej autorke detskej, pretože Mária Ďuričková mala výročie 100. narodenia, tak sme pripravili pre deti prezentáciu a premietanie rozprávok o Danke a Janke a o jej ďalších dielach, povestiach a rozprávkach. Okrem toho mali sme besedu so spisovateľkou, väčšinou to vždy spájame s oceňovaním Kráľovnej čitateľov. Takže Kráľovnou čitateľov za minulý rok bola pani Viera Valnerová a za detských čitateľov bola ocenená Kráľovná čitateľov Ivanka Jániová. Takže spojili sme to s besedou a tento rok sme pozvali spisovateľku zo Žiaru nad Hronom, Kristínu Falťanovú. Každý rok knižnica nakupuje zhruba 200 nových kníh a ďalších 150 až 200 získa od darcov. Za ostatné 3 roky využíva knižnica cez rôzne projekty finančnú pomoc od Fondu na podporu umenia práve na nákup nových kníh. Aj v roku 2018 mesto požiadalo Fond na podporu umenia o dotáciu na nákup nových kníh. Fond našej žiadosti vyhovel a podporil nás sumou 1500 eur. No a aj vďaka podpore mesta a jeho spolufinancovaniu sa nám podarilo nakúpiť 148 nových kníh. Synovi som bola požičať niečo, akože aj pre mňa. Rada čítam knihy, rada čítam kriminálky, ale aj také ženské romány ako od Vasilkovej a také niečo podobné. Knižky sú moje obľúbené, mám rada knižky, rada ich čítam. A nechodím do knižnice, ale tak zo školou niekedy chodievam. Je to také. A aké knižky čítavaš? No, napríklad také o zvieratkách, romantické, o škole a tak. Marica ešte neskončil a tak čitatelia, ale aj verejnosť sa môže tešiť na niekoľko zaujímavých podujatí do konca mesiaca. Áno, vo štvrtok ešte budeme opakovať Máriu Ďuričkovú, keď by niekto chcel, mal zo škôl záujem. A 4. apríla máme už tradične naplánovaný deň s Andersenom, pretože 2. apríla vždy sa pripomína Medzinárodný deň detskej knihy na počesť Hansa Christiana Andersena.